Ako ďaleko tá nenávisť voči Slovensku ešte zájde? Ako veľmi chcete ešte nenávidieť slovenský národ? Hovorím o vás, vy špinavá progresívna svoloč v denníku N, novinárov, ale aj poslancov tejto odpornej progresívnej strany. Niekoľko dní sa táto svoloč odbavuje na útoku voči Indom v Nitre a predbiehajú sa v tom, ako môžu dehonestovať slovenský národ, ako ho môžu nálepkovať a útočiť naň. Nevidel som nikoho, kto by ten útok schvaľoval a nikomu sa logicky nepáči, že sa deje nejaké násilie v uliciach. Táto progresívna Ježibaba dokonca povedala toto. Povedzte mi, v akej krajine to do frasa žijeme? Tak ja ti poviem do frasa, v akej krajine žijeme, ty striga. Žijeme v krajine, kde násilná kriminalita cudzincov za posledných 5 rokov vzrástla o 52%. Žijeme v krajine do frasa, počúvaj ty striga, kde počet cudzincov v našich väzniciach stúpol za posledných 5 rokov o 34%. Násilná kriminalita, iné druhy kriminality, ktorú cudzinci páchajú na Slovákoch, stúpa závratným tempom. Ale nepočul som vás jeden jediný krát, keby ste o tom hovorili, vy progresívna svoloč, pretože obete sú Slováci a na tých vám nikdy nezáležalo. Ale čakali ste celé roky, kým sa stane nejaký útok na nejakého cudzinca, aby ste o ňom písali od rána do večera, napriek tomu, že ten útok každý odsúdil a nikto ho neschvaľuje. V tých istých dňoch, keď sa stal útok na Indov v Nitre, sa stal brutálny útok rasistických osadníkov, ktorí s pokrikmi vy biele svine brutálne dobili chlapa pred očami jeho 18-ročnej céry v Pečovskej Novej Vsi. Začali nám dávať tamto bielých svin. Na záberoch, ktoré sa dostali do našej redakcie, vidno aj útok na druhého muža. Tu aj vidieť údery nejakým predmetom. Nevidel som ani jedného z tej progresívnej hávede, ktorý by k tomu povedal čo je len jedno jediné slovo. Normálny, otvorený, brutálny rasistický útok, po ktorom chlapa čaká 6-hodinová operácia a celoživotné následky. Ale veď ide len o Slováka. Na toho sa vy môžete vykašľať, no nie? Pretože životy Slovákov sú vám úplne, ale úplne ukradnuté. Ide vám len o to hanobiť, špiniť a šíriť bludy o tom, aký neuveriteľný rasizmus a násilie voči cudzincom tu na Slovensku máme. Slovensko nemá žiadny problém s nárastom násilia voči cudzincom, ale naopak má dokázateľný, štatistikami potvrdený problém s nárastom násilia cudzincov voči Slovákom. A je mi úplne jedno, vy progresívna háveť, aké nálepky mi dáte, či ma nazvete rasistom, fašistom, vôbec ma to nezaujíma. Ja som tu, aby som bojoval za Slovákov a vy ste obyčajná odporná protislovenská chamrať, ktorá neustále klame a šíri nenávisť voči vlastnému národu.